Esej o pravde a lži v nie morálnom zmysle napísal Friedrich Nietzsche v lete roku 1873, keď pôsobil ako mladý profesor klasickej filológie v Bazileji. V tom čase mal už za sebou svoju prvotinu Zrodenie tragédie z ducha hudby. Práca u jeho kolegov nenašla veľký ohlas, ale skôr nepochopenie, ba až posmech. Mladého génia, od ktorého sa veľa očakávalo, to zrejme dosť ranilo, čo cítiť aj zo zatrpknutého, ba až cynického tónu, ktorému dáva zaznieť vo svojej eseji. Cieľom eseje o pravde a lži v nie morálnom zmysle nebude skúmanie pojmu pravdy, ako mu bežne rozumieme, teda ako zhody nášho poznania, našich predstáv a vonkajšieho sveta. Takáto predstava v nás zároveň vzbudzuje pocit, že pravda je akousi hodnotou samou o sebe a našou morálnou povinnosťou je neustále z nej pomocou intelektu odhaľovať čoraz viac a viac a takto pracovať pre vlastný úžitok, ale najmä pre dobro celej spoločnosti, či dokonca celého ľudstva. Takúto koncepciu pravdy nájdeme takmer v celých dejinách metafyziky a práve na nej stoja všetky exaktné vedy. Nietzsche tu odhaľuje naivnosť tohto patetického chápania pravdy. Pravda je podľa neho iba ustálenou konvenciou, ktorá momentálne vyhovuje všetkým. Intelekt je služobníkom lsti a pretvárky. A vedecké pojmoslovie, či dokonca celá ľudská reč, len súborom konvenčných označení, stuhnutých metafor. Táto esej v kontexte Nietzscheho diela nás môže upútať minimálne dvoma aspektami. Ten jeden by bol skôr obsahový, teda ako súvisí táto jeho, ak to nazveme, teória pravdy a lži s neskoršími motívmi v jeho tvorbe, ako napríklad perspektivizmus, prípadne úloha umenia v myslení, v sprostredkovaní myšlienok. A tu už vlastne prechádzame k tomu druhému motívu, a to je, ako to ovplyvnilo celkové Nietzscheho vyjadrovanie. Celkový postoj k tomu, ako vyjadrovať to, čo má byť vyjadrené. Teda, ale aby som to zobral chronologicky, aj keď Nietzsche nevydal alebo nezobral túto esej do kritického vydania svojich spisov, napriek tomu môžeme nájsť ako keby pôsobenie tejto eseje v tom, ako sa Nietzsche vyjadruje. Aký je jeho vzťah k jazyku, s ktorým on ako spisovateľ alebo ako vyjadrovateľ myšlienok pracuje. Nietzsche presne v intenciách tejto eseje nepoužíva pojmy. Nepracuje vedeckou metódou, vedeckým spôsobom myslenia. Nietzsche skôr sa pokúša si poslucháča nakloniť, alebo jeho myslenie ako keby výzvou. Výzvou pre poslucháča buď sa pripojiť, alebo nepochopiť. Nietzscheho myslenie sa zdá byť fragmentárne. A zároveň nájdeme viaceré fragmenty, ktorých si Nietzsche z pohľadu nášho racionálneho alebo vedeckého myslenia vlastne protirečí. Alebo ironizuje samého seba. Jeho fragmentárne myslenie však nie je iba akousi manierou, ale je celkom vedomé a zámerné. Sprostredkovanie myšlienky nie je jednoduchý proces. Je na čitateľovi, aby domýšľal, aby spájal jednotlivé fragmenty, aby tam doplňal to, čo tam vlastne povedané nie je, avšak čo tam povedané musí byť. Aj keď v tejto eseji zdôrazňuje dosť skeptický postoj k reči, zároveň musíme povedať, že Nietzsche je jeden z najväčších majstrov nemeckého jazyka, jeden z najväčších štilistov nemčiny. To, čo robí Nietzsche s rečou, nie je jednoduché sprostredkovávanie faktov, ale Nietzsche svojho čitateľa hľadá, vyzýva ho a zároveň ho pokúša. V nejakom odľahlom kúte kozmu, trblietavo rozstreknutého do nespočítateľného množstva slnečných systémov, bola raz jedna hviezda, na ktorej vynašli múdre zvieratá poznanie. Bola to najpyšnejšia a najklamlivejšia minúta svetových dejín. No bola to len minúta. Po niekoľkých nadýchnutiach prírody hviezda vyhasla a múdre zvieratá museli zomrieť.
Takúto bájku by mohol niekto vymyslieť a predsa by ňou nedostatočne vykreslil, ako úboho, ako vybledlo a prchavo, ako bezúčelne a ľubovoľne sa vyníma ľudský intelekt v rámci prírody. Boli celé večnosti, keď nebol. Keď opäť raz zmizne, nič sa nestane. Pretože pre tento intelekt nie je žiadne ďalšie poslanie, ktoré by presahovalo ľudský život. Je totiž iba ľudský. Iba jeho majiteľ a tvorca ho vníma tak pateticky, ako by sa okolo neho točil celý svet. Ak by sme sa však vedeli dorozumieť s komárom, zistili by sme, že aj on sa vznáša vzduchom s podobným pátosom a cíti sa byť lietajúcim stredom tohto sveta. Nič nie je na svete také malé a zavrhnutia hodné, aby sa to malým závanom tejto sily poznania nenafúklo ako bublina. A tak, ako chce mať každý nosič nákladov svojich obdivovateľov, tak si aj najpyšnejší človek, filozof, myslí, že oči celého sveta sa zo všetkých strán teleskopicky upierajú na jeho konanie a myslenie. Je zvláštne, že to dokáže intelekt, ktorý dostali do vienka najnešťastnejšie, najkrehkejšie a najpominuteľnejšie bytosti, a to práve iba ako pomôcku, ktorá ich má minútu udržať pri živote. Táto pýcha spojená s poznávaním a pociťovaním a hmala zaslepujúca oči a zmysly ľudí, ich klame o hodnote bytia tým, že sama v sebe ukrýva to najlichotivejšie ocenenie práve v prospech samotného poznania. Jej najvšeobecnejším účinkom je klam. Ale aj v jej každom jednotlivom účinku majú v sebe niečo z tohto charakteru. Intelekt, ako prostriedok na udržanie individuua, rozvíja svoje hlavné sily v pretvárke. Pretože to je prostriedok, ktorým sa udržiavajú pri živote slabšie, menej robustnejšie individuá, ktoré nemôžu viesť boj o existenciu pomocou rohov alebo ostrých dravčích tesákov. U človeka dosahuje toto umenie pretvárky svoj vrchol. Tu je klam, podlizovanie, klamanie a podvod, ohováranie za chrbtom, reprezentácia, život vo vypožičanom lesku, maskovanie sa, zahaľujúca konvencia, predvádzanie sa pred inými aj pred sebou, skrátka neustále poletovanie okolo plameňa márnivosti natoľko pravidlom a zákonom, že nie je nič nepochopiteľnejšie ako to, že sa medzi ľuďmi mohol objaviť čestný a čistý pud k pravde. Sú hlboko ponorení do ilúzií a snových obrazov. Ich oko klže len po povrchu vecí a vidí formy. Ich pocity nikdy nevedú k pravde, ale uspokojujú sa s vnímaním dráždenia a s tým, že hrajú akúsi hru, v ktorej iba tápu po povrchu vecí. Ak by zaznela otázka, prečo vôbec Nietzsche nazýva svoju esej o pravde a lži v nie-morálnom zmysle alebo mimo morálneho zmyslu, Nietzsche tým chce zrejme naznačiť, že tu nebude uvažovať v rámci klasických dichotómií dobrého a zlého, tak ako ich poznáme z našej, dalo by sa povedať, kresťanskej morálky, ale pokúsi sa zaujať akýsi nezaujatý postoj, nakoľko to ide. Nietzsche si je toho vedomý, že to je naozaj veľmi ťažké, a bude hovoriť o pravde a lži viac menej ako o funkciách života. Teda ako keby v akomsi pragmatickom zmysle. Pretože pravda podľa Nietzscheho spočíva tak či tak na lži. Dokonca sama je lžou. Je iba akousi lžou, ktorá momentálne v tej ktorej dobe slúži určitému spoločenstvu k jeho prežitiu. A nič viac. Keďže pravda je tiež len lžou, nemá zmysel otázka po konečnej objektívnej pravde. Existuje len nespočetné množstvo momentálnych, použiteľných k určitým účelom pravd alebo lží. To delenie už v tomto prípade asi dosť stráca zmysel. Takže by sme mohli povedať, že niečo také ako pátos pravdy, tak bytostné našej kultúre Nietzsche úplne deštruuje. Iluminácie. Pouvažujeme ešte najmä o tvorbe pojmov.
Každé slovo sa stáva okamžite pojmom vtedy, keď už nemá slúžiť jednorazovému, úplne individualizovanému prazážitku, ktorému vďačí za svoj vznik, asi ako spomienka, ale keď sa musí hodiť pre mnohé viac menej podobné. To jest, v prísnom zmysle nikdy rovnaké. Každý pojem vzniká tým, že sa z nerovnakého urobí rovnaké. Prehliadanie individuálneho a skutočného nám dáva pojem, tak ako nám dáva aj formu. Avšak príroda nepozná žiadne formy a pojmy, a teda ani žiadne druhy, ale len nám nedostupné a nedefinovateľné X. Pretože aj náš protiklad individua a druhu je antropomorfný a nepochádza z podstaty vecí, aj keď si netrúfame hovoriť, že jej nezodpovedá. To by bolo totiž tiež dogmatické tvrdenie a ako také by bolo rovnako nepreukázateľné ako jeho protiklad. Čo je teda pravda? Pohyblivé vojsko metafor, metonímií, antropomorfizmov, skrátka suma ľudských relácií, ktoré sa poeticky a rétoricky vystupňované preniesli, vyzdobili a ktoré po dlhom používaní pripadali ľudu pevné, kanonické a záväzné. Pravdy sú ilúzie, o ktorých sa zabudlo, že nimi sú. Metafory, ktoré sa opotrebovali a stratili zmyslovú silu. Mince, ktoré stratili svoj obraz a teraz ich vnímame už len ako kov a nie mince. Stále ešte nevieme, odkiaľ pochádza pud k pravde, pretože až dosiaľ sme počuli len o záväzku, ktorý si spoločnosť ukladá, aby mohla existovať. O záväzku byť pravdivý. To znamená používať zvyčajné metafory, teda morálne vyjadrené, v súlade s týmto záväzkom klamať podľa pevnej konvencie, hromadne klamať v štýle záväznom pre všetkých. Človek však zabúda, ako to vlastne je. Klame teda naznačeným spôsobom nevedome a podľa storočných zvykov. A práve vďaka tejto nevedomosti, tomuto zabúdaniu sa dostáva k pocitu pravdy. Verný tomuto pocitu označovať jednu vec za červenú, inú za studenú, tretiu za nemú, prebúdza sa v ňom morálne na pravdu sa vzťahujúci popud. V protiklade ku klamárovi, ktorému nikto neverí a ktorého všetci vyháňajú, demonštruje si človek všetko, čo je napravde úctyhodné, dôveryhodné a prospešné. Podriaďuje teraz svoje konanie ako rozumnej bytosti pod vládu abstrakcií. Nestrpí už, aby bol unášaný náhlymi dojmami, náhľadmi, zovšeobecňuje najskôr všetky tieto dojmy na bezfarebnejšie, chladnejšie pojmy, aby za nich pripojil voz svojho žitia a konania. Všetko, čo povyšuje človeka nad zviera, závisí od tejto schopnosti premieňať názorné metafory na schému, teda rozpúšťať obraz na pojem. V oblasti týchto schém je totiž možné niečo, čo by sa nikdy nemohlo podariť s názornými prvými dojmami. Vystavať pyramidálne usporiadanie podľa kást a stupňov. Vytvoriť nový svet zákonov, privilégií, podriadení, hraničných určení, ktorý teraz vystupuje proti názornému svetu prvých dojmov ako pevnejšie, všeobecnejšie, známejšie, ľudskejšie a preto aj ako to, čo reguluje a dáva príkazy. Zatiaľ, čo je každá názorná metafora individuálna, jedinečná a uniká preto každému schematickému triedeniu, vyznačuje sa veľká pojmová stavba s trnlou pravidelnosťou rímskeho kolumbária a vyžaruje vo svojej logike onú prísnosť a chladnosť, ktorá je vlastná matematike. Koho ovanie tento chlad, sotva uverí, že aj pojem, kostnatý a hranatý ako kocka a takisto presúvateľný, tu ostáva len ako rezíduum metafory a že ilúzia umeleckého prenesenia nervového dráždenia do obrazov je, ak nie matkou, tak aspoň starou matkou každého pojmu. V rámci tejto pojmovej hry v kocky znamená pravda používať každú kocku tak, ako je označená. Presne počítať jej bodky, tvoriť správne rubriky a nikdy neporušiť kastovný poriadok a poradie tried. Človeka tu možno obdivovať ako mocného staviteľského génia, ktorému sa darí vybudovať veže nekonečne komplikovaného pojmového dómu na pohyblivých základoch a tečúcej vode. Ale aby sa na takýchto základoch udržal, musí to byť stavba ako keby z pavúčích vláken.
Taká jemná, aby sa dvíhala s každou vlnou, a taká pevná, aby ju nerozfúkal vietor. Ako stavebný génius človek vysoko prevyšuje včelu. Tá stavia z vosku, ktorý zbiera v prírode, zatiaľ čo on zo mnoho jemnejšieho tkaniva pojmov, ktoré musí najprv zo seba vytvoriť. Zaslúži si veľký obdiv, ale určite nie pre svoj pud k pravde, k čistému poznávaniu vecí. Ak niekto schová nejakú vec za krík a potom ju tam zase hľadá a nájde, potom nie je veľmi čo oslavovať na tomto hľadaní a nachádzaní. Takto to však vyzerá s hľadaním a nachádzaním pravdy v oblasti rozumu. Ak si zadefinujem cicavca a potom uvidiac ťavu vyhlásim aha, cicavec, vyjde tým síce najavo pravda, ale obmedzenej hodnoty. Čím myslím, že je úplne antropomorfná a neobsahuje jediný bod, ktorý by bol pravdivý o sebe. Skutočný a všeobecne platný odhliadnuc od človeka. Bádateľ, ktorý hľadá takéto pravdy, hľadá v podstate len metamorfózu človeka na svet. Usiluje sa pochopiť svet ako ľudskú vec a v najlepšom prípade si vydobije pocit asimilácie. Podobne ako sa astrológ díva na hviezdy v službách ľudí a v súvislosti s ich šťastím a trápením, pozoruje takýto bádateľ celý svet ako prepojený s človekom. Ako nekonečne polámanú ozvenu akéhosi pratónu. Človeka ako zmnohonásobený obraz jediného praobrazu človeka. Jeho metódou je považovať človeka za mieru všetkých vecí, pričom vychádza z mylnej domnienky. Verí, že má tieto veci bezprostredne pred sebou ako čisté objekty. Zabúda teda na metaforickosť pôvodných názorových metafor a berie ich ako samotné veci. Iba vďaka tomuto zabúdaniu na onen primitívny svet metafor, iba stvrdnutím a ustrnutím obrazovej masy, ktorá bola pôvodne horúcou tekutinou vyvierajúcou z praschopnosti ľudskej fantázie, iba nezničiteľnej viere, že toto slnko, toto okno, tento stôl sú pravdami o sebe. Skrátka tým, že človek na seba zabúda ako na subjekt a síce umelecky tvoriaci subjekt, žije v určitom pokoji, istote a dôslednosti. Ak by čo len na okamžik mohol opustiť väzenské steny tejto viery, bolo by okamžite po jeho sebavedomí. Je pre neho námahou už aj to, ak si má priznať, že mucha a vták percipujú úplne iný svet ako človek. A že otázka, ktorá z oboch percepcií sveta je správnejšia, je úplne nezmyselná, pretože by sme tu museli merať meradlom správnej percepcie, neexistujúcim meradlom. Ale správna percepcia, to by znamenalo adekvátny výraz objektu v subjekte, mi vôbec pripadá ako rozporuplný nezmysel. Pretože medzi dvoma absolútne odlišnými sférami, akými sú subjekt a objekt, neexistuje žiadna kauzalita, správnosť, výraz, ale nanajvýš estetické správanie. Mám na mysli naznačujúci prenos, pokrývkávajúci preklad do úplne iného jazyka. K tomu však v každom prípade treba slobodne básniacu a slobodne vynachádzajúcu strednú sféru. Slovo jav nás však mnohorako zvádza a preto sa mu budem radšej vyhýbať. Pretože nie je pravda, že podstata vecí sa zjavuje v empirickom svete. Maliar bez rúk, ktorý by chcel obraz vznášajúci sa mu pred očami vyjadriť spevom, vyjadrí pri tejto zámene sfér ešte vždy viac, ako prezrádza empirický svet o podstate vecí. Dokonca ani vzťah nervového vzruchu k vytvorenému obrazu nie je vôbec nutný. Ak sa však ten istý obraz miliónkrát vytvára a dedí z pokolenia na pokolenie, až sa nakoniec v celom ľudstve objavuje ako následok toho istého popudu, potom nadobúda pre človeka konečne ten istý význam, ako by to bol jednoznačne nutný obraz a ako by vzťah pôvodného nervového vzruchu a vytvoreného významu bol prísne príčinným vzťahom. Tak ako večne sa vracajúci sen by sa pociťoval celkom ako skutočnosť. Ale stuhnutie a ustrnutie metafory nijako nezaručuje nutnosť a výlučnú oprávnenosť tejto metafory.
Tento pud k tvorbe metafor, tento základný pud človeka, ktorý sa nedá ani na okamih odmyslieť, pretože tým by sme odmysleli samého človeka, nie je však tým, že sa z jeho vyprodukovaných výparov pojmov stavia regulárny a strnulý nový svet ako akási ľudská pevnosť, v skutočnosti nejako premožený a ani úplne skrotený. Hľadá si novú oblasť svojho pôsobenia a nové koryto svojho toku a nachádza ho v mýte a umení vôbec. Neustále metie rubriky a bunky pojmov tým, že vytvára nové pripodobenia, metafory, metonymie. Neustále túži formovať existujúci svet bdelého človeka tak pestro, nepravidelne, nesúvisle, príťažlivo a večne nanovo, ako je to vo svete sna. Veď o sebe si je bdelý človek istý tým, že bdie len vďaka tejto strnulej a pravidelnej sieti pojmov a práve vtedy dochádza k presvedčeniu, že sníva, keď mu umenie onú pojmovú sieť roztrhne. Pascal má pravdu, keď tvrdí, že ak by sme mali každú noc ten istý sen, zamestnával by nás tento sen takisto ako veci, ktoré vidíme každý deň. Bdelý sen mýticky vzrušeného národa, ako napríklad starších Grékov, sa vďaka neustále pôsobiacemu zázraku, aký je vlastný mýtu, naozaj viac podobá snu ako dňu vedecky triezveho mysliteľa. Ak môže každý strom zrazu prehovoriť ako nymfa, alebo v prestrojení zabíka môže nejaký boh odviecť pannu, ak sa dá samotná bohyňa Aténa zrazu uvidieť, ako v krásnom záprahu prechádza spolu s Pisistratom trhoviskami Atén a tomu poctivý Aténčan veril, potom je v každom okamihu tak ako vo sne všetko možné. A celá príroda sa hmíri okolo človeka, ako by bola maškarádou bohov, ktorí sa zabávajú na tom, že klamú človeka vo všelijakých podobách. Človek sám má neprekonateľný sklon nechať sa klamať a je akoby omámený šťastím, keď mu rapsódi rozprávajú epické rozprávky ako pravdivé príbehy, alebo keď herec stvárňuje v hre kráľa ešte kráľovskejšie, ako ho ukazuje skutočnosť. Intelekt, tento majster pretvárky, je slobodný a zbavený svojej otrockej služby len pokiaľ môže klamať bez toho, že by škodil. A vtedy oslavuje svoje Saturnálie. Nikdy nie je bujnejší, bohatší, pyšnejší, obratnejší a trúfalejší. Existujú obdobia, v ktorých človek rozumu a človek intuície stoja vedľa seba. Jeden so strachom z intuície, druhý s výsmechom z abstrakcie. Ten druhý je rovnako nerozumný, ako je prvý neumelecký. Obaja túžia ovládnuť život. Jeden tak, že dokáže čeliť najvážnejším príkoriam starosťou, múdrosťou, pravidelnosťou. Druhý tak, že ako rozradostený hrdina tieto príkoria nevidí. A za reálny považuje život pretvorený na zdanie a krásu. Tam, kde raz intuitívny človek zaobchádza so svojimi zbraňami s väčšou silou než jeho protihráč a víťazí, napríklad ako v staršom Grécku, môže sa za priaznivých podmienok sformovať kultúra a ustanoviť vláda umenia nad životom. Táto pretvárka, toto popieranie núdze, tento lesk metaforických názorov a vôbec táto bezprostrednosť klamu sprevádza všetky prejavy takéhoto života. Ani dom, ani krok, ani odev, ani hlinený džbán neprezrádzajú, že ich vynašla potreba a núdza. Zdá sa, ako by sa v nich všetkých malo vyjadrovať vznešené šťastie a olympský jas bez mračien, akési zahrávanie sa s vážnosťou. Zatiaľ čo človek, ktorý sa riadi pojmami a abstrakciami, sa vďaka nim len bráni pred nešťastím, bez toho, aby si z týchto abstrakcií vynútil sám pre seba šťastie. Zatiaľ čo sa len usiluje čo možno najviac oslobodiť od bolestí, žne intuitívny človek stojac uprostred kultúry už vďaka svojim intuíciám, okrem odvrátenia zla aj neustály prúd osvetlenia, povzbudenia, vykúpenia. No keď trpí oveľa viac.
Trpí aj častejšie, pretože sa nevie poučiť zo skúsenosti a opäť padá do tej istej jamy, do ktorej už raz spadol. V utrpení je potom rovnako nerozumný ako v šťastí. Hlasno vykrikuje a nenachádza útechu. Úplne inak prijíma tie isté rany osudu stoický človek, poučený zo skúseností, pomocou pojmov sa ovládajúci človek. On, ktorý ináč hľadá len úprimnosť, pravdu, oslobodenie od klamu a ochranu pred zákernými prepadmi, predvádza teraz v nešťastí majstrovský kúsok pretvárky. Tak ako ten druhý v šťastí. Neukazuje skrivenú a pohyblivú ľudskú tvár, ale priam akúsi masku s dôstojne súmernými rysmi. Nekričí, ba ani nepozmení tón hlasu. Aj keby sa nad ním rozpútala ozajstná prietrž mračien, zahalí sa iba do svojho plášťa a pomalým krokom v nej odchádza. V súvislosti s Nietzscheho chápaním reči, s Nietzscheho chápaním pravdy a dnešnou filozofiou by sme mohli nájsť hneď niekoľko. Ale asi najzaujímavejšia by bola súvislosť Nietzscheho pravdy, Nietzscheho chápania, vyjadrovania alebo presvedčenia o tom, že neexistuje objektívna, predom daná pravda, predom daná skutočnosť, s tým, ako vlastne my chápeme našu spoločnosť, napríklad demokraciu. Naša predstava o liberálnej demokracii tiež nie je odôvodnená akosi metafyzicky, ale tak ako hovorí Richard Rorty, je to iba lepší spoločenský systém ako iný, nie najlepší absolútne. Hľadať súvislosť medzi touto predstavou o demokracii alebo medzi týmto chápaním demokracie a Nietzscheho chápaním pravdy je, myslím, naozaj dosť hmatateľné. Počúvali ste reláciu o pravde a lži v nemorálnom zmysle. Autorsky pripravil Marián Fedorko. V réžii Petra Vilhana účinkovali Hana Makovická a Jan Kožuch. Reláciu v roku 2002 v Košickom rozhlasovom štúdiu redakčne pripravil Radoslav Pasia.